Je čas po 5 rokoch na veľkom podujatí zdolať Kanadu. Našim sa vydaril vstup do zápasu, keď v 3. minúte Rolosona prestrelil Jurčina. Po 10 sekundách tak potrestal vylúčenie Šulca. Kanadania odpovedali takisto v presilovej hre. Haláka prekonal Murphy. Hral sa výborný hokej, ale naši čoskoro museli doťahovať náskok súpera. V úvode druhej časti vyhrával zámorský tím po úspešnej koncovke hokejového pracanta Majersa. Chlapci bojovať, ozýva sa na tribúnach. Naozaj teraz tá bojovnosť musí z našej strany byť na maximálnej možnej miere. Prehrávame 1-3. Erik Brewer si nakorčuloval. Ešte Gáborík zvádza ostrý súboj s Brewerom. Brewer si neporadil s Hossom. Hossa v príležitosti, Marian Hossa. Gól! Famózny Marian Hossa, faulovaný, strieľa gól na 2-3. V krásnom hokejovom predstavení dominovala ofenzíva. V 36. minúte zvýšil Hemhajs už na 4-2 pre Kanadu. Naši však dreli a takisto trestali chyby zámorskej obrany. Po štrbákovej kolmici zakončil v závere druhej časti svoj nájazd rutinérsky Uram. Udržali sme sa v útočnom pásme. Marek Uram to skúsi. Opustená bránka Kanaďanov. Gól! Miroša Tanzula. Ten puk bol jednoznačne za bránkovou čiarou vyrovnané. 4-4. Zlikvidovali sme dvojgólový náskok, no tretí raz inkasovali v oslabení. Na Nešov gól už nik neodpovedal. Slovensko prehralo s Kanadou 4-5.